Prajem vám krásny a ničím nerušený pondelkový večer. Moje meno je Rastislav Ruman, som koordinátorom Národného obrodenia a budem vás prevádzať dnešnou reláciou Ako ďalej na Slobodnom vysielači. Najprv vyrobte problém. Vytvorte paniku. Ponúknite riešenie a čo budete potrebovať, vám dajú. Aj tento pondelok, tak ako iné, vysvetľujeme procesy fungovania populácie, spoločnosti či ľudí vo svete. Ale najmä na Slovensku tak, aby ste mali jasný a konkrétny obraz ich existencie, o ich zámeroch a ich konečných cieľoch. COVID agenda, v týchto dňoch pertraktovaná aj z pozície vládnych predstaviteľov, nám ubrala 3 roky života a tak sa zdá, že v uberaní bude pokračovať aj naďalej. Je potrebné pochopiť príčiny, súvislosti a samozrejme aj dôsledky tohto zámeru globálneho parazita na depopuláciu na našej planete. Dnes sa preto pokúsime nájsť odpovede na už nastolené otázky a načrtneme, ako pochopiť všetko, čo sa udialo v priebehu uplynulých 3 rokov. Dovoľte mi preto aj dnes privítať mojich hostí, ktorými sú podplukovník inžinier Peter Sabela. Vítaj, Peťo. Dobrý večer. A takisto vítam aj člena Národného obrodenia Milana Klimeša. Milan, vitaj. Ďakujem, dobrý večer. Aj dnes môžete volať či písať k téme na telefónne číslo do štúdia plus 421 48 381 01 01 alebo písať e-mail na studio@slobodnyvysielac.sk. Takže páni, téma je to zaujímavá. Verím, že odpovede a takisto aj nastolené problémy, ktoré s covidom súvisia, ľahko zodpovieme. Takže čo sa vlastne stalo toho januára, februára roku 2020? Ako to vlastne všetko vzniklo? Milan, nech sa ti páči. Ďakujem. No, myslím si, že pre všetkých to bolo veľmi nepríjemné prekvapenie. A dnes by sme mali začať takým krátkym citátom, že musíme sa vrácať do minulosti, aby sme našli východiska budúcnosti. A ak teda toto platí, tak si povedzme, o čom nám tu neustále rozprávajú niektorí členovia vlády a rozpráva Európska únia a stále deklarujeme, že žijeme podľa pravidiel a dodržovaní ľudských práv a tak podobne. COVID jasne ukázal a celá tá hystéria, ktorá tu prebiehala počas 3 rokov, že to nie je pravda a že teória a prax vyzerajú niekedy veľmi odlišne. A práve preto začnem hneď najvyšším zákonom, ktorým je naša ústava. Najprv poviem porovnanie medzi ústavou a Všeobecnou deklaráciou ľudských práv, kde sa už v preambule hovorí, budem to hodne krátko, aby som ľudí nejako moc nezdržiaval, že všetky práva a slobody sú zaručené bez rozdielu rasy, farby, národnosti, sociálneho pôvodu, majetku a tak ďalej. Neslobodno držať ľudí v otroctve alebo nevoľníctve. To je veľmi zaujímavý článok. A nikto nesmie byť podrobený mučeniu alebo krutému, neľudskému či ponižujúcemu zaobchádzaniu alebo trestu. Ale toto sa bohužiaľ dialo. Každý má právo, aby mu príslušné vnútroštátne súdy poskytli účinnú ochranu proti činom, ktoré porušujú základné práva, ktoré sú mu priznané ústavou alebo zákonom. A čo robili naše súdy? Čo robila naša vláda? Čo robila naša polícia? Svoju neschopnosť si liečili bohužiaľ na vlastnom národe. No a teraz k našej ústave. Ľudia sú slobodní a rovní v dôstojnosti i v právach. Ešte raz, ľudia sú slobodní a rovní v dôstojnosti v právach. Základné práva a slobody sú neodňateľné, nesúditeľné, nepremlčateľné a nezrušiteľné. Aj to nepremlčateľné by sme si mali dlhšie pamätať, aby sme sa dopracovali k následkom
toho, čo sa tu nadialo a aby sa vyvodila aj trestnoprávna zodpovednosť. Budem hneď na začiatku taký radikálny. Ale v článku 16 našej ústavy sa hovorí, že nedotknuteľnosť osoby a jej súkromia je zaručená, obmedzená môže byť len v prípadoch ustanovených zákonom. Bohužiaľ, v tej preambule to nie je, ale už sa to objavilo bohužiaľ v našej ústave. A druhý článok toho článku 16 hovorí, nikoho nemožno mučiť ani podrobiť krutému, neľudskému či ponižujúcemu zaobchádzaniu alebo trestu. Takže z toho by sme mali vychádzať. Áno, je to veľká teória hneď takto na začiatku, ale treba sa baviť, že my sme právny štát. A nie ulica, ktorá vykrikuje, že tu nie je právny štát. Tak sa poďme baviť, v čom je problém v tomto štáte a baviť sa konkrétne. Ja si ale myslím, že tu nejde ani tak o problém v štáte, pretože my sme kopírovali aktivity štátov iných. Či to nemá fakt ako ten nadnárodný charakter, ktorý potom jednotlivé štáty manažovali svojím spôsobom. Peter? Presne tak. Prvé zmienky o covide, ak si pamätáte, boli ešte v decembri 2019. Preto sa volala aj COVID-19. Dokonca v Číne, v tom Wuhane prijali aj nejaké drastické opatrenia, ale celosvetové sa hovorilo, že je to koronavírus, ktorý vznikol tým, že ľudia konzumovali mäso netopierov, čo sa potom preukázalo, že to je nezmysel a že to bol laboratórny únik, za čo 2 roky mazali všetky statusy a všetky správy od vedcov, aj našich, napríklad od Soni Pekovej. A potom to verejne priznali v USA najvyšší predstavitelia, že tam boli biolaboratória platené z USA a vyvíjali sa tam nové funkcie koronavírusov. No a u nás bolo prvý nakazený, bol v marci, 6. marca myslím, potvrdený prvý prípad koronavírusu 2020. A to bol muž 52-ročný a jeho syn prišiel, myslím, z Benátok a potom neskôr to mala jeho manželka. No a prvé úmrtie, to bolo ešte za vlády Petra Pellegriniho, bolo, ak si pozriem do poznámok, že zomrela 18. marca 2020 jediná žena, 84-ročná, a po jej smrti sa zistilo, že nezomrela na koronavírus, ale na infarkt myokardu a zomrela iba s koronavírusom. Napriek tomu, že sme mali jedinú obeť, a to nebola obeť covidu, tak nastali drastické opatrenia a už vtedy bol vyhlásený núdzový stav, boli zavreté školy, prevádzky, predajne. Takže kvôli jedinej žene, ktorá ani nezomrela na koronavírus, sa diali tieto veci. Ako si povedal Rastio, že kopírovali sme to, čo robili v zahraničí a nemalo to žiadnu logiku. Deťom sa zakázalo vzdelávať a urobila sa im na 2 roky taká újma, že tá generácia tým bude poznačená. Zlikvidovalo sa množstvo prevádzok, zlikvidovalo sa mnoho aktivít a ľudia prišli o svoje živnosti a o svoje podniky kvôli jedinej žene, ktorá ani nezomrela na COVID. Samozrejme potom tie opatrenia cez leto vždy trocha uvoľnili, aby sa ľudia z toho nezbláznili, ale povinnosť nosenia rúšok bola a o rok ju ešte pritvrdili povinnosťou nosenia respirátorov a dokonca zákazom navštevovať prírodu mimo svojho bydliska, alebo boli rôzne brutálne zákazy, že nesmiete chodiť von na ulicu, iba keď venčíte psa alebo nejaké domáce zviera, a to iba 500 metrov od svojho bydliska.
ale tieto veci sa rýchlo zabúdajú, hoci boli veľmi nelogické tieto príkazy a spôsobovali množstvo treba stretov s políciou, keď polícia zbila napríklad jedného starého muža, zhodou okolností Róma, za to, že fajčil pred svojím domom a nemal rúško. Takže na dedine išla okolo policajná hliadka a zastavili a brutálne ho zbili. Tento prípad sa potom opakoval ešte veľakrát. Takže k tomu začiatku. Ešte predtým, ako ti dám, Milan, slovo, sa spýtam tak, respektíve sa pokúsim nejakým spôsobom naformulovať a naviesť vás na odpoveď, ktorú chcem počuť. Keď si odmyslíme to, o čom hovorili mainstreamové médiá, o čom hovorila vláda vtedajšia a podobne, že robíme to všetko pretože je to vírus, ktorý likviduje obyvateľov, ktorý je vysoko nakazlivý, potrebujete držať dištanc, nemôžete sa stretávať, nemôžete sa spoločensky aktivizovať. Aký cieľ, respektíve môžeme predpokladať, že ten cieľ bol vyskúšať si, ako bude reagovať populácia na Slovensku na dané opatrenia, drastické opatrenia. Či sme národ, ktorý je nejakým spôsobom poslušný a bude plniť príkazy vyšších autorít tak, aby to bolo v ich prospech. Milan? No, jednoznačne. Ja teda dokončím druhú časť toho, čo som začal, lebo si treba povedať, čo sa za ten čas udialo. 22 zmien ústavy v skrátenom legislatívnom procese. 22 zmien ústavy. Takže to sú také zvláštne, by som povedal, vládne kroky, ktoré sa nikde inde vo svete asi ani nediali. A preto som začal tou ústavou, lebo v prvom rade treba túto ústavu zmeniť naspäť. Ľudia musia o svojom, a treba tam článok, že zdravie je najvyššia hodnota každého človeka a o svojom zdraví rozhodne každý slobodne a bez nátlaku. Áno, takže to je jedna z vecí, ktorá sa tam musí dostať. Druhá vec je, a sú určité hranice, ktoré platia, a ja nemám moc rád USA, ale musím povedať, že majú jednu veľmi dobrú vec v ústave. Keď zmenia niečo v jednom volebnom období v ústave, začne to platiť až od ďalšieho volebného obdobia. Takže to sú niektoré veci, nad ktorými sa ako spoločnosť musíme začať zamýšľať a zmena ústavy musí byť len referendum. Viac nebudem k tomu rozprávať, iste sa dostaneme k tým problémom, ktoré detailnejšie, ktoré sa tu diali a tam si potom budeme hovoriť ďalšie možnosti. Ale preto som začal práve tou ústavou. Každopádne si mi neodpovedal na otázku, ktorá znela, že či tie opatrenia, ktoré sme mali možnosť vyskúšať si na vlastnej koži počas tých 3 rokov, že či boli fakt v rámci toho, že ten vírus bol vysoko nakazlivý, alebo to bola skúška na obyvateľstve, akým spôsobom budeme reagovať na núdzový stav a všetky tieto veci. V prípade, že sa môže do budúcna, môže sa to rozvinúť a môžu si to zopakovať na iných spôsoboch a iných možnostiach, ktoré prídu. Tak samozrejme, že to, čo sa dialo, bolo šikanovanie ľudí. Myslím si, že to bola aj skúška, lebo keď sa dobre pamätáš, tak nakoniec z Matoviča a ministra zdravotníctva vyliezlo, že to celoplošné testovanie, ktoré u nás prebiehalo a do ktorého neskutočným spôsobom sa snažili natlačiť všetkých ľudí cez Mikasové vyhlášky, tak nakoniec sa z toho zistilo, že to sa robila špeciálna jak by som povedal, štúdia, ktorú potom normálne uverejnili v zdravotníckych
novinách. Neviem, či v Lancete alebo v niektorom ďalšom. Takže toto je na to, aby sme zistili, že prečo toto vlastne robili a prečo ten národ takýmto spôsobom do toho nútili. Hej. Tu treba povedať to, že dokonca sa nebáli, lebo išli vyhláškami Mikasa a dodatočne ex post sa robili zmeny zákonov a bohužiaľ s tou 90-kou dokonca aj ústavného zákona, takže tam jednoznačne si myslím, že to bol prejav ťažkej svojvole. A bohužiaľ sme mali politikov na takej, by som povedal, treťotriednej úrovni, ktorí neboli schopní dostatočne dobre manažovať ten štát a výsledok je taký, aký je. Alebo bol taký, aký bol. Peter, predtým ako ti dám slovo, sa spýtam takú podotázočku, čo ma teraz napadlo. Čo myslíš, boli by tieto skúšky, nazveme to skúšky, na ľuďoch, iné, ak by boli pri vláde, dajme tomu, súčasná koalícia? To neviem povedať, pretože napríklad strana Smer a Robert Fico sa v tom období už výrazne vymedzovali proti nejakým násilným aktom na obyvateľstve, ale je ťažko povedať, že či by mohli v období pandémie alebo plandémie hovoriť tieto veci a či by nedostali zo zahraničia zákaz, pretože je veľa nástrojov, ako našu republiku vydierať, keďže sme v Európskej únii a sme závislí na eurofondoch. To sú vlastne peniaze, ktoré im dávame jednak na členskom a jednak na rôznych obmedzeniach a jednak na zárobku z európskych firiem, ktoré u nás podnikajú, a tie peniaze by sme nemuseli dostať späť. A čo sa týka tých pokusov na ľuďoch, tie boli zakázané po druhej svetovej vojne, pretože množstvo krajín ich na ľuďoch násilne vykonávalo. Napríklad aj Nemci v koncentračných táboroch, ale to isté aj Japonci vo svojich zajateckých táboroch alebo koncentračných, alebo Briti vo svojich koncentračných táboroch, ktorými sa vlastne inšpirovali aj Nemci. Takže preto sa prijal po druhej svetovej vojne Norimberský kódex, že žiadne pokusy na ľuďoch sa nemôžu vykonávať nedobrovoľne a ľudia musia súhlasiť s každým vyšetrením alebo každým testovaním alebo každou napríklad použitím niektorých látok injekčne. No a toto sa dialo formálne, pretože určité papiere ľudia aj pri testovaní podpisovali, že to konajú dobrovoľne, ale vzhľadom na to, že ich nepustili napríklad do práce, kde napríklad pred Volkswagenom boli SBS-kári, ktorí ich po hromadnom testovaní, ktoré bolo prvé kolo 31.10.2020, ich nepustili do práce, tak im neostávalo nič iné, len preliezať ploty alebo ísť na to súkromne sa dať otestovať, alebo ďalšia možnosť bolo, čo sa tu veľmi rozmohlo a nielen u nás, ale aj v zahraničí, vyrábanie tých falošných potvrdení o testovaní. No a chcem ešte povedať tomu testovaniu, že bolo veľmi podozrivé, pretože my sme boli znova pokusná krajina. Prečo Slovensko býva pokusná krajina? Pretože naša krajina je malá, pád našej ekonomiky a prípadne zbory obyvateľstva nikoho neohrozia, tak boli sme už viackrát pokusnou krajinou, ako priznali aj bývalí politici v rôznych smeroch. Napríklad u nás sa ako prvé na svete testovali platobné karty a ich používanie pri platbách v obchodoch, čo málo kto vie. No a takisto sa u nás ako prvej krajine na svete testovalo toto hromadné násilné testovanie. Druhé kolo už bolo 7. a 8. novembra 2020
a nazvali to, ako povedal vterajší minister sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak, Slovenské národné povstanie. No a ja by som ešte k tomu testovaniu násilnému chcel povedať, ako priznal aj premiér vtedajší Matovič, že áno, že muselo sme to urobiť takto, nebolo to dobrovoľne, bolo to násilne, že do toho hromadného testovania sme mali počet úmrtí na COVID oficiálne nahlásených, je to aj na Wikipédii, alebo počet úmrtí s COVIDom 115. Denne na Slovensku zomerie priemerne 150 ľudí. A keď za v podstate 11 mesiacov zomrelo údajne 115 ľudí na COVID, aj to sme videli, aké to boli obete, treba aj tá 84-ročná starenka, ktorá nakoniec zomrela na infarkt, tak potom je nepochopiteľné, ako za ďalšie mesiace mohlo zomrieť 12 000 ľudí a celkovo takmer 22 000 ľudí na COVID, pretože do hromadného testovania tu de facto žiadny COVID nebol. Takže k tomu by som len toľko chcel povedať. Neviem, či som stihol zareagovať na všetky tvoje otázky, ak môžeš ich treba ešte zopakuj, ale reagoval som na to, že či to bolo plánované alebo podobne. No ale jednoznačne to bol istý IQ test ľudí na západe, pretože napríklad v Afrike si nejaký COVID nevšímali, pretože tam sa ľudia správajú racionálne. Tam, keď niekto zomiera, naozaj zomiera, a keď niekto kašle, tak pracuje ďalej alebo robí svoju činnosť ďalej. A rúška tam nikto nenosil, ale u nás sa dokonca ľudia kúpali v rúškach. Videl som ľudí, čo v autách išli sami a mali rúška alebo respirátory, a to ešte aj prednedávnom, a čítal som príbehy ľudí, žien, ktoré doma spávali v respirátoroch, aby nedostali COVID. Tak to už bolo najvyššie štádium vygumovania všetkej možnej logiky. OK. Takže, keď si hovoril, že vlastne 115 úmrtí bolo do toho hromadného testovania. Tak áno, to bolo 21.10. Oficiálny počet úmrtí s covidom bol 115 od začiatku pandémie, takže v podstate takmer za rok 115 ľudí, čo je nič, pretože denne zomiera, ako som hovoril, tých 150 ľudí. No a potom, po testovaní, sme ich mali 22 000. Celkovo už do toho roku 23. Otázka znie, čo spôsobilo také hromadné úmrtia? Pretože hovoríme, že rúška a všetky tieto veci nejakým spôsobom neboli to, čo by zabránili šíreniu covidu. Keď berieme, že covid bol nejaký spôsob, respektíve nejaká forma chrípky. Takže ako by sme sa teraz na to pozreli, keď nám umrelo toľko ľudí po testovaní? To znamená, že oni ich ako keby naschvál nejakým spôsobom infikovali? Alebo ako by som to nazval? Ja len krátko k tomu, že podľa toho, čo hovorili odborníci, napríklad aj docent Lakota, imunológ, alebo český profesor Beran a podobne, to testovanie a to státie v radoch a koncentrovanie ľudí na jednom jedinom tom mieste testovania, to je ideálne pre šírenie všetkých chrípkových ochorení, ako bol aj COVID. A vlastne koncentrovať ľudí, chorých, nechorých na jednom mieste a s jedným tým odberovým personálom, to je ideálna možnosť, ako rozšíriť takéto ochorenie. Milan, dám ti otázku. Počkaj. Ja ti dám ešte ďalšiu podotázku, aby si to nemal také jednoduché. Vieš, hovoríme o tom hromadnom testovaní, hovoríme o tom, že bola koncentrácia ľudí na jednom mieste. Fajn, to je prvá vec, ale druhá vec, už každý sa potom samozrejme dostal domov a tam ochorel. Nebude problém aj v tých lekárskych postupoch, ktoré potom vlastne tú chrípku, ten COVID neliečili? Áno, presne o tom som chcel začať hovoriť. Keď ľudia stoja niekoľko hodín
v radoch, aj v nejakom 2-metrovom odstupe, ale keď si človek kýchne, tak je dokázané, že sa to kýchnutie šíri do vzdialenosti 9 metrov, takže toto sú také všelijaké rôzne teórie zbytočné. Ale poďme k tým lekárskym postupom. Treba si povedať, že na začiatku ten prvý vírus, alebo tá prvá mutácia, alebo delta, bola pomerne veľmi agresívna a svet pochopil, že netreba sa predtým skrývať alebo nejako alibisticky to liečiť, ale treba k tomu pristúpiť veľmi radikálne. Problém s tou deltou bol v tom, že do 3 dní človek dostal zápal plúc. U nás, keď pre istotu zavreli aj ambulancie obvodných lekárov, pretože ja chápem, že aj tí lekári pod tým obrovským strašením v médiách sa začali bať, že či aj oni neochorejú a neumrú. Takže začali sme liečiť práve vtedy, keď sme to potrebovali najviac po telefóne. Vieš veľmi dobre, že mnohí ľudia si sťažovali, že aj za týždeň sa nedovolali lekárovi, no ale keď po 3 dňoch a niekto, kto mal slabšiu imunitu, dostal zápal plúc, tak za ďalší deň už volal RZPčku, pretože musel ísť samozrejme na plúcnu ventiláciu. Takže prvý problém začal v tom, že lekári neliečili, lekári len doporučovali nejaké teplé čajky, acylpiriny a podobne. Samozrejme, zaviedli sme momky a tu idem porovnávať teraz trocha svet, kde naše momky fungovali len na to, aby buzerovali ľudí. Na nič viac. A na to, aby si niekto zarobil na štúdii. A to by trebalo preveriť. Poviem príklad z Indie, konkrétne zo štátu Uttar Pradesh. A to by si mali tí, ktorí boli zodpovední, veľmi dobre vypočuť to číslo. V štáte Uttar Pradesh žije 206 miliónov ľudí. Viete, koľko tam umrelo ľudí na COVID za celú dobu? 10 000. 10 000 na 206 miliónov. Ale oni mali tiež zavedené momky, tak ako my. Lenže oni v tých momkách, pretože pochopili, že delta je veľmi agresívna, začali dávať vlastne 3 druhy liekov. My sa k tomu dostaneme, k tým liekom, tam budeme asi hovoriť viacej, ale jedným z nich bol Ivermectin, druhé bolo nejaké antivirotikum a tretie bolo rovno antibiotikum. To antibiotikum bolo preto, že keď to už napadlo plúca, aby to antibiotikum, ktoré má nejakú 48-hodinové spozdenie, kým začne účinkovať, pre istotu už profilakticky chránil ten organizmus. Antivirotikum preto, lebo súčasťou toho boli bolesti hrdla, vykašľavanie a tak ďalej, bolo treba vyliečiť ten zápal hrdla a ten Ivermectin, ten tam fungoval vlastne na to, aby zabránil prechodu toho vírusu priamo do tej bunky. Ja to poviem hneď teraz, možno detailne, lebo keď sa bavíme o našom liečení, treba povedať, že už v apríli som kdesi na Lancete čítal, že Austrálania zistili, že ten Ivermectin funguje. V máji sa objavila štúdia zo Spojených štátov, neviem, či dokonca nie zo Stanfordu, kde prišli na to, že ten Ivermectin prečo funguje na COVID. Lebo menil hladinu sodíka a draslíka v bunke a tá zmena toho potenciálu tých dvoch prvkov chemických spôsobuje to, že ten vírus sa nevedel dostať do tej bunky. To znamená, že tá nálož, ktorú ľudia dostali, v prvej fáze sa zastavila tým covidom a tie druhé 2 lieky, tento antivirotikum a antibiotikum, doliečilo ten covid. Preto oni nemali skoro žiadnych mŕtvych. Samozrejme,
my sme tieto veci, u nás sa začalo o tom hovoriť v auguste a v podstate až nejakého 14. či 26. januára, to znamená skoro 3/4 roka, veľká sláva, lebo pán minister Krajčí prišiel s tým, že môžeme začať používať Ivermectin. Ďalšie chyby, ktoré sa diali, zase treba povedať, že keď sa pamätáte, profesor Terek, Jarčuška a spol, veľmi kontraproduktívne aj v médiách, prezentovanie rôznych tých dýchacích prístrojov, kde profesor Terek povedal, že nemôžete dávať pretlakové dýchacie prístroje pre tých pacientov, lebo on, keď už má napadnuté plúca a má napadnuté alveoly plúcne, tak že pri tom pretlakovom dýchaní jednoducho tie plúca roztrhne a tí pacienti tam jednoznačne umierali. Profesor Terek nielenže začal používať Ivermectin, ale začal používať aj inú potlakovú, ja to tak nazvem ľudovo, potlakový dýchací prístroj a mal s tým veľmi, veľmi dobré výsledky. No a čo sa stalo? Média, všetko to, celý ten moloch okolo ho nakoniec zlikvidoval. Takže áno, mali sme aj odborníkov, ktorí sa s tým chceli poriadne popasovať, nešli v línii, ktoré predpisovala Spojené štáty a Európa, ale hľadal východiska aj v iných štátoch. A to len tak na okraj, keď sa bavíme, že koľko ľudí a keď si pamätám, raz pani Baťová povedala, však k nej sa ešte dostaneme, šéfka Šuklu vtedy, že naše zdravotníctvo je podhodnotené a z toho dôvodu nám umierajú ľudia a tak ďalej, lebo to nemôžeme liečiť, nemáme na lieky a to. No tak pani Baťovej len by som chcel pripomenúť, že v takom Bangladeši, ktoré patrí medzi jedných z najchudobnejších krajín, kde žije nejakých 236 miliónov ľudí, mali nejakých 13 000 mŕtvych. Deto Japonsko, 130 miliónov ľudí, tiež nejakých 12-13 tisíc mŕtvych. Takže treba sa pozrieť možno aj na tie štatistiky a potom naraz zistíme, že niekde to robili dobre, ale my sme to robili špatne a to musíme jednoznačne povedať. Hej? No a tu ešte, a nedá mi to, lebo to mám stále na jazyku a k tomu sa dostaneme, ja sa pýtam, čo robil náš minister zahraničných vecí, ktorý chce byť tu pre všetkých ľudí Slovenska, pre všetkých občanov Slovenska, ako minister. A čo robili veľvyslanci, keď nedávali informácie, ako sa lieči v iných štátoch, aké majú výsledky a tak ďalej. Ale my sme sa tu trápili, jak uzavretá bublina a neriešili sme ten problém. Myslíš si, Milan, ale aj ty, Peter, že teraz si povedal, že sme tu boli ako uzavretá bublina a stále sme opakovali tie isté postupy po očakávaní iných výsledkov. To len, ako by som to tak pejoratívne, nemôžem to nazvať pejoratívne, jak u hlúpych. Hej? Stále tie isté postupy v očakávaní iného výsledku. Je to, alebo vychádza to z nevedomosti tých ľudí, alebo z toho, že mali svoje, nazvem to, noty. Hej? Ako musia postupovať v týchto prípadoch. Peťo? Je jasné, že ten náš zdravotnícky personál preberal tie postupy pri liečbe chorôb ako respiračný a pri liečbe covidu zo zahraničia a hlavne z USA. K tomu by som chcel povedať, že si jednoznačne môžete nájsť video a články, kde napríklad Elon Musk po vypočutí odborníkov mal video, keď povedal, že zabíjali ventilátory, nie COVID. U tých ventilátorov je to zložité, pretože musí byť naozaj veľký odborník, ktorý ho vie použiť. To, že vám dali v nemocnici kyslík, to ste nedostali sa na ventilátor, lebo ventilátor je úžasne bolestivá vec, preto sa robí pri plnej narkóze.
už narkóza, ktorá trvá viac ako 30 minút, je život ohrozujúca. Vo veľa prípadoch napríklad zomreli ženy, ktoré si dávali silikónové implantáty na prsia kvôli narkóze. Môjmu priateľovi zomrela veľmi mladá sestra dávno pred covidom, lebo mala zdravotné problémy a dali ju do narkózy a dali ju na dýchací prístroj, kde jej roztrhali plúca. Toto roztrhanie a vydutie plúc pri tých dýchacích prístrojoch bolo u nás asi najbežnejší spôsob úmrtia na COVID. Tí ľudia, keby ich nedali na tie dýchacie prístroje, to mohli prežiť. A o tom nehovorím len ja, ale mnohí naši aj zahraniční a svetoví odborníci. Takže či to bol zámer vyrábať umelo obete, a to nielen u nás, ale aj celosvetovo, tak to môžeme len hádať, pretože to nikto neprizná. Pretože keby to priznal niekto, ako napríklad doktor Fauci, že to bol zámer, tak to by bolo veľké vytriezvenie a prebudenie a tieto všetky autority, ako boli politici, ako boli tzv. Vedci závislí na grantoch, ak hovoria tie správne veci, ako boli médiá, ktoré sú v rukách rôznych oligarchov, ktorí majú záujmy, ktoré boli definované aj v Svetovom ekonomickom fóre v Davose v roku 2020. Pred začiatkom pandémie sa hovorilo o pandémii. Tak títo ľudia by stratili nielen akúkoľvek autoritu, ale došlo by k veľkým zburám a prebudzaniu mnohých ľudí a zmenilo by sa celkovo vedomie spoločnosti. Už ľudia by pochybovali potom o všetkom, keď by sa zistilo vlastne manipulácia v tejto veci. Takisto ako nikdy nemôžu priznať, prečo a ako spadli tzv. Dvojičky, tie dva mrakodrapy, do ktorých údajne 3 mrakodrapy, ktoré spadli, keď do nich narazili 2 lietadlá, ktoré mrakodrapy sú konštruované na to, aby zniesli nárazy mnohých lietadiel. Takisto si nemôžu dovoliť povedať pravdu, ako je to s pristátím na mesiac pred 55 rokmi, keď odtedy sa to nepodarilo a teraz vidíme, ako zlyhávajú jedna, druhá, tretia americká, japonská aj ruská misia, keď tam chceli iba maličkú sondu zložiť na povrch. A jedna z nich dokonca pristála opačne, čiže už nemohla vykonávať žiadne činnosti. Ďalšej sa to nepodarilo a museli ju zase odkloniť naspäť od mesiaca. Ďalšia spadla, ďalšia, čo sa jej podarilo pristáť v poslednom roku, urobila iba 3 snímky a tak ďalej. Jediný úspech mali Číňania, ktorým tamto vozítko, nefritový králik, naozaj urobilo pár 100 snímok. Takže ani o tomto nemôžu povedať pravdu, lebo keby povedali pravdu o hocičom, aj o pandémii alebo o účinnosti tých látok, ktoré sa tu teda dávali ľuďom, tak potom by ľudia pochybovali už o všetkom. Takže jednoznačne podľa mňa to bol zámer, ale nemôžeme to preukázať. No, ja by som celkom nesúhlasil s jednou vecou, že to celkom nevieme preukázať, len asi treba ísť do hĺbky. Dostal som raz mail, kde bolo nejaké talianské meno, odvolávka na Reuters a si hovorím, to vyzerá jak taká nejaká poplašná správa. A som si teda vyhľadal to meno a zistil som, že to je taliansky Mikas. Taliansky hlavný hygienik a nakoniec som tú správu aj v tých novinách Reuters našiel a chcem povedať jednu vec. COVID, vy ste spomínal, že vypukol vo Wuhane a s netopierov a tak ďalej. A teraz informácia. Taliani už koncom roka, keď sa ohlásil COVID vo Wuhane, už exhumovali tela, ktoré ale umreli v Taliansku. Oni to vtedy volali Čierny mor, a zisťovali, že títo ľudia umierali na covidový vírus. A tí umierali už pol roka predtým, ako to vypuklo v Číne. A treba sa na to pozrieť bližšie, lebo v Taliansku najviac úmrtí bolo tam,
kde sú americké vojenské základne, kde je 109 000 vojakov. Odtiaľ bol kontingent, ktorý bol v Číne práve vo Wuhane na vojenských hrách, ktoré prebiehali od októbra do novembra. A treba asi tam hľadať nejaký ten... A tým, že Spojené štáty tlačili na to, že určite to boli Číňania a tak ďalej, vieme nakoniec tie výpovede Fauciho a mnohých ďalších, že zrejme vieme, že ten vírus bol umelý a podľa všetkého bol to nejaký skúšobný algoritmus na ľudí, ako zareagujú, ako sa budú chovať. My sme bohužiaľ Že myslíš, že boli včeličkovaní? Určite, oni boli prevčeličkovaní už dopredu, tam to doniesli a potom sa vyhovárame na netopierov. A teraz ďalšia vec. Áno, skúšalo sa, ktoré štáty sú aké servilné. No, ale keď som spomínal pána Korčoka, tak si treba povedať aj to, že napríklad vo Švédsku nerobili žiadne opatrenia, chodili do školy a tak ďalej. Mortalita 4,4%. V susednom Norsku 5%, v susednom Dánsku 5,4% a v susednom Fínsku 8,7%. To sú severské krajiny, kde je zima, plúšte a tak ďalej. A poďme ďalej. Najhoršie na tom bolo Poľsko, ale Slovensko druhé. A v celkovej celosvetovom meradle prvý Poliaci, druhé Mexiko, tretie Slovensko. 19,8% mortalita. Hej. Keď kolega spomínal tú Afriku, tak ja len poviem pár vecí aj z tej Afriky, lebo budeme sa vrácať do histórie a aby sme si utvorili celý obraz, myslím, že je to dôležité. Takéto hokusy-pokusy sa už dávno robili v Afrike a preto Afrika sa postavila jednoznačne proti tomu, že oni túto hru nemienia celosvetovo hrať. Oni už v roku 1996 v Nigérii mali Pfizerom veľký škandál, ktorého výsledkom bolo, že na 100 000 chorých bolo 10 000 mŕtvych. Pfizer zarobil 1 miliardu. Liek Trovan, teda včeličky Trovan, sa potom používali v Európe aj pre dospelých, aj v Spojených štátoch, ale po roku pre vedľajšie účinky bol stiahnutý. Samozrejme, tie deti, ktoré nezomreli, ostali slepé, hluché, deformované. A v roku 2011, aby si niekto nemyslel, že to je nejaký hoax, dostal Pfizer za to najväčšiu pokutu v histórii farmafíriem. A to sú veci, o ktorých treba začať rozprávať verejne, aby sme si uvedomili, s kým máme dočinenia. Hej? Takže znova keď sa bavíme o tom, kto to bol, čo to bol, prečo to bol, dalo sa to manažovať iným spôsobom, dali sa brať príklady z iných krajín. Ani Mikasovi nič nebránilo, aby dvihol telefón a zavolal svojmu kolegovi do Talianska. A oni samozrejme tiež potom postupovali v určitých iných rámcoch, kde oni na začiatku mali obrovskú úmrtnosť a potom postupne to začalo výrazne klesať. Takže stačilo komunikovať a robiť niečo pre ten národ. Tak by som to uzavrel. Čo viem, tak v Taliansku ale mali celkom dosť prísne pravidlá. Oni vlastne išli s tým celosvetovým prúdom toho, povedal by som, tej populácie. Peťo? Ja som si ešte všimol zaujímavý príklad Bielorusko. Kto sledoval z toho obdobia v Bielorusku videá, treba aj z ulic, obchodov, tak nikto tam nemal samozrejme rúška a od nikoho nevyžadovali žiadne opatrenia, žiadne lockdowny, neboli dokonca
Lukašenko, prezident Bieloruska, sa na oficiálnom stretnutí s vládou pohádal a zakázal ministrom uvažovať alebo vyžadovať od nejakých ľudí nosenie rúšok. A naozaj v tom Bielorusku de facto, aspoň podľa bieloruských vyhlásení, žiadny COVID nebol. Nebolo tam žiadne ruškovanie, testovanie ani včeličkovanie a neboli tam ani žiadne obete na COVID. Takže toto je veľmi podozrivé. Už aj ten príklad Švédska, kde tie opatrenia boli oproti nám oveľa menšie, ale samozrejme nejaké boli, tak hoci je to severská krajina a dlhšie je tam obdobie ideálne na prenos týchto rôznych víroz, aj chrípok, tak predsa len tam ten počet nakazených, aj počet obetí bol oveľa nižší. A čo sa týka napríklad účinnosti tých rôznych opatrení, u nás sa hovorilo ešte až doteraz to niektorí tí dá sa povedať, že proglobalistickí rôzni mudrlanti, ako nebudem ich menovať, môžem menovať, takže napríklad pán Sabaka a podobne, tvrdia, že aké bolo to účinné a fajné, to včeličkovanie, tak v USA kandidát na prezidenta za demokratov Robert Kennedy mladší, synovec zavraždeného prezidenta Roberta Kennedyho, vyhral súdny spor, samozrejme vliekol sa asi 2 roky, pretože Pfizer sa odvolával. Súdny spor priamo s Pfizerom o účinnosti a vedľajších účinkoch týchto včeličiek. A Pfizer na základe tohto sporu, ktorý prehral, a dokonca aj keď sa odvolal na najvyšší súd federálny, tak aj ten prehral, tak musí zverejňovať výsledky svojich interných štúdií, kde sa ukázalo, a napríklad Soňa Peková to čítavala tam tým českým doktorom, keď sa stretávali vonku, pretože ich nechceli pustiť vnútri do tej lekárskej komory a tam boli zástupy lekárov a všetci s ňou súhlasili, tak čítavala z týchto zverejnených dokumentov Pfizeru o tom, že už pri testoch sa zistilo, že tie včeličky nie sú ani účinné a že majú množstvo vedľajších účinkov a podobne, nežiadúcich. Takže veľký prínos bolo to, že sa tieto dokumenty vôbec môžu zverejniť. Samozrejme Pfizer si ich dal, že ich bude zverejňovať veľmi pomaličkým tempom, že ich zverejní do 80 rokov, ale zase Robert Kennedy vyhral ďalší súdny spor, kde sa Pfizer bol prinútený ich zverejňovať oveľa rýchlejšie a oveľa väčších dávkach. No a samozrejme ďalší veľký súdny spor práve prebieha, je to štát Texas, kde je teraz momentálne možno až občianská vojna proti Bidenovej administratíve a proti pušťaniu migrantov do USA, kde sú momentálne väčšie vojenské manévre ako na celej Ukrajine. Dokonca aj rôzni ruskí vojaci sa vyjadrili, že prídu pomôcť Texasu bojovať proti federálnej vláde a z celého USA tam prišlo už 200,000 ozbrojených dobrovoľníkov bojovať proti týmto federálom. Takže momentálne prebieha štát Texas, súdny spor proti Pfizeru a uvidíme, aké zaujímavé veci sa znovu dozvieme. Samozrejme nie z našich médií, lebo naše médiá ďalej sa riadia tým zatlkať. Aj keď sú pristihnuté inflagranty pri klamstvách, tak ďalej zatlkajú. Tých klamstiev, len aby som ich zopakoval, bolo množstvo. Napríklad aj o tých včeličkách, že tvrdili svete v médiách a tí rôzni zapredaní, dá sa povedať, globalistami, odborníci, ako bol aj nebohý pán Krčméry, ktorý sa sám vyjadril, že bol som prvý očkovaný, teraz som povedal to slovo, bol som prvý včeličkovaný na Slovensku, tak vidíme, že do 2 rokov sa naozaj pominul. On sám sa vyjadril, že čo robí, toto včeličkovanie uvidíme až po 5 rokoch. Lebo tie včeličky sa ináč testujú minimálne 10-12 rokov a táto sa zdanlivo netestovala vôbec, aj keď chcem povedať, že
Robert Malone, ich vynálezca, ktorý si ich dal patentovať v roku 1989, opakovane vystupuje na sympóziách vedcov a robí podpisové akcie, napríklad 1600 najznámejších vedcov v tejto oblasti, podpisová akcia a sympózium proti používaniu týchto mRNA včeličiek kvôli ich vedľajším účinkom. Kvôli tomu sa od roku 1989 až do týchto covidových čias nemohli používať, lebo to bola veľmi kontroverzná metóda. Takže asi to k tomu. Ďakujem. Počkaj. Keď sa niečo spýtam, respektíve doplňujúca otázka, ako vždy, a potom môžeš samozrejme reagovať na Peťa. K tým médiám. Média, oni nie sú naše. Nie sú naše, sú vlastnené zahraničnými monopolmi, respektíve firmami, ktoré majú svoje záujmy. Každopádne. Hovorili sme o Pfizeri. Ja som ale stále presvedčený, že Pfizer okrem toho, že si zvýšil svoj obrat dosť razantne, je len vykonávateľom niekoho nariadení. A tu by sme sa mohli dostať ku VHO a celkovo tomu spolku ľudí, ktorí tam sú, ktorí tam sedia a ktorí sledujú niečie záujmy. Takže Milan, môžeš reagovať a potom prejď. Dobre, ja len doplním to, čo už bolo povedané. Baviť sa o pánovi profesorovi Jarčuškovi a docentovi Sabakovi je, myslím, legálne z toho dôvodu, že boli veľkí reklamní mágovia, ale v novinách nemali problém s tým potvrdiť vzhľadom na to, že propagovali Pfizer, že dostali 158 000 každý z nich za svoju maržu za tie vakcíny. Tu si treba povedať, že keď oni dostali 158 000, tak by ma zaujímalo, koľko dostal manžel von der Leyen, keď sme cez ňu investovali 72 miliard do tých vakcín. Hej. Samozrejme, aby sa nehovorilo, tak ešte sa 5,1 miliardy dalo do vykonávania politik v oblasti zdravotníctva a 5,4 miliardy na tzv. Výskum inovácií súvisiacich so zdravím. Ale neviem, čo vyskúmali, keďže napríklad EMA aj náš Šukl jednoducho prevzali tie správy, ktoré im dali tí výrobcovia a vôbec to ďalej netestovali. A to musím podotknúť, že aj keď som spomínal pani Baťovú ako riaditeľku Šuklu vtedy, to dokonca sa priznala v televízii, že my nemáme kapacity, tak sme to prevzali od EMI a tak, ale zákon jednoznačne hovorí, že zdravotníctvo spadá pod kompetenciu štátu a nie pod kompetenciu Európskej únie. Takže znova sa rovno môžeme baviť o trestnoprávnej zodpovednosti a okrem toho treba povedať, že hneď v susednom štáte Maďari, tí si dali záležať a oni testovali všetky vakcíny s tým, aby si ľudia potom vybrali. Takže toľko len na ten okraj a teraz to nešťastné VHO. No, aby sme si povedali, čo je VHO, ja budem citovať doktora Hans-Henry Klugeho zo 16. januára 24. A to jasne všetkým poslucháčom povie, čo to je za organizáciu a jaká je to nebezpečná organizácia. Citujem. Určite dúfame v zdravý a pokojný rok 2024. V tejto súvislosti by som rád začal niekoľkými pozitívnymi správami. Nová štúdia pod vedením VHO Európa zistila, že vďaka bezpečným a účinným včeličkám proti covidu bolo v našom regióne zachránených najmenej 1,4 milióna životov. Bez nich by kumulatívny známy počet obetí v európskom regióne mohol byť okolo 4 miliónov, možno aj väčší. A tak by som mohol ísť a tu percentá a tak ďalej.
On absolútne nič iné nepripúšťa. Bohužiaľ, WHO ide absolútne v týchto intenciách. A prečo sa to deje? No tak treba si povedať. Pod WHO funguje asi 1000 neziskových organizácií a z 50% je platený WHO platené štátmi a z 50% súkromnými spoločnosťami, ako je Bill Gates a tak ďalej. Takže dostávame sa ku koreňu veci, odkiaľ to zlo prichádza a prečo sa deje to, čo sa deje, prečo oni sa už ani v Davose nejakým spôsobom neohradzovali voči svojej politike depopulácie, hovoria o tom úplne otvorene. Takže toľko stručne, doslova stručne k tomu WHO. Peter? Samozrejme, musíme spomenúť závažnú vec, že za prezidentovania Donalda Trumpa USA vystúpili z WHO a potom po ukončení jeho funkčného obdobia a keď sa dostal Bidenová administratíva k moci, zase tam vstúpili. A čo sa týka správne, sme nezabudli povedať, koľko dala Ursula von der Leyen za vakcíny, ktoré nikto nechce a ktoré musíme odoberať aj napriek tomu. Teraz prebehla v správach informácia od strany Smer na tlačovke, že máme ešte stále v skladoch 6 miliónov dávok týchto včeličiek. Ešte určite sú to tie najstaršie voči variantu, ktorý už ani neexistuje. A musíme platiť desiatky tisíc mesačne za uskladnenie a ďalších 5 miliónov včeličiek sme darovali. Takže keď si to spomínate, tú cenu, ktorú kedysi sme videli, že výhodná cena za jednu dávku 20 €, tak si to prepočítate 11 miliónov krát 20, koľko to je peňazí a koľko peňazí sa dalo za to uskladnenie. A aby sme postupovali chronologicky, som spomenul nejaké dátumy, kedy bolo teda to prvé testovanie a podobne, kedy boli prvé výskyty. Takže už potom 13. januára 2021 to bol významný deň, lebo vtedy doviezli k nám prvé dávky včeličiek od Pfizeru a Moderny. A vytvorila sa veľká požiadavka, bolo to iba 50 000 dávok, že koho testovať, že tak tých najstarších, tých nebude ani škoda. A samozrejme začalo sa v tých domovoch dôchodcov, tých starobincov, pretože tam čakajú dediči na dedičstvo a kedy nebudú musieť platiť. Sú tam veľké poradovníky, aby sa tam ľudia dostali za znatie uvoľnené miesta a všetci môžu byť spokojní, keď takíto ľudia už vo vysokom veku odídu a nikto nebude ich podozrievať, že prečo odišli. Samozrejme v tých prvých dávkach predpokladajme, že keďže to bola klinická štúdia, malo by byť 50% solného roztoku, čiže placebo, roztok chloridu sodného, čiže kuchynskej soli, dá sa povedať, že tie úmrtia nebudú tak vysoké. Dokonca je na internete doteraz prístupná stránka s rôznymi šaržami rôznych výrobcov a rôzne šarže majú až 3000-násobne väčšiu úmrtnosť po podaní do 2 týždňov ako iné šarže. A keď to ešte prepočítame na to, že českí doktori ušetrili množstvo dávok, ktoré akože pichli a najprv zadarmo, potom sa to šplhalo už aj na 150 a 200 € u nás za potvrdenie, keď tú dávku streknú do umývadla. Takže ušetrili množstvo dávok a dávali to v podstate na tajnáša na rozbory do laboratórií. A zo samotných laboratórií hovorili, tak nevieme, čo tam je, nemáme techniku, aby sme zistili trebárs ten hydroxid grafénu, ale v 70% tých dávok, ktoré ste nám dali, to bol čistý chlorid sódny roztok, fyziologický roztok, takže ľudia boli chránení slanou vodou, boli spokojní, že im nič nie je, síce mohli ochoreť takisto, a
tým by som sa ešte vrátil k tým rôznym mediálnym klamstvám a tým klamstvám tých našich sabakovských odborníkov, že tak keď si dáte včeličku, nebudete prenášačom. To bolo prvé klamstvo. Samozrejme, ukázalo sa, že to tak nie, tak potom tvrdili, že budete síce prenášačom, ale neochoriete. Potom zase tvrdili, keď sa zistilo, že to tak nie je, že ochoriete, ale budete mať ľahký priebeh. No a potom, keď sa zistilo, že majú tí ľudia dokonca ťažší priebeh, štatistické, ak tí, čo si nedali tú včeličku, tak tvrdili, že síce ochoriete, budete mať ťažký priebeh, ale neumriete. No ale potom čoraz viac ľudí zomieralo a potom tvrdili, že tak síce zomriete, ale dostanete sa do neba. Tak to bolo tak, lebo ste posluchli naše rady a naše odporúčania a náš nátlak, pretože naozaj a v niektorých firmách, a bol som toho aj svedkom, aj na mojich blízkych, vyžadovali toto včeličkovanie a testovanie tak agresívne, že keď sa človek nepodrobil, tak sa mu vyhrážali vyhodením a až rôzne cez riešenie cez právnikov, ktorí sa vtedy dávali dokopy, jak napríklad doktorka Krániková a podobný, pán doktor Weiss, ktorí obhajovali častokrát aj zdarma masovo ľudí, tak dokázali zabrániť, že boli vyhodení, ale napriek tomu niektoré firmy sa museli dať celé ovčeličkovať, tak ako chodili na testovanie, lebo by sa našli spôsoby, ako tých ľudí z firmy vyštuchať bez uvedenia tohto dôvodu, napríklad, že znižujú stavy a rušia funkcie a potom zas po ich prepustení tie stavy zvýšia a tie funkcie. Tak to bol napríklad aj príklad pána, nechcem ho menovať, čo vyrába horálky, tak odtedy ja a moji blízky horálky nemôžeme ani vidieť a prestali nám aj chutiť. Takže také niečo. Ďakujem veľmi pekne. Ja tu mám, áno Milan, dám ti slovo, ale ja prečítam e-mail, ktorý sme dostali od poslucháčky a reaguje na Taliansko. Poznám stav v Taliansku. Tam bola celoplošná vakcinácia proti chrípke pred vypuknutím covidu na staršej populácii. A stav sa zhoršil po návrate Číňanov vo februári z Číny po oslavách nového čínskeho roku v roku 2020. Vtedy ich Taliani vítali so sloganom Obím svojho Číňana. A ako solidarita s tým, čo sa v Číne dialo s covidom. Vtedy sa vrátilo takmer 500 000 Číňanov z Číny do oblasti Milána Bergama. Ak si pamätáte, oblasť Bergama bola v marci, tie dáta si už presne nepamätám, kompletne uzavretá políciou a vojskom. A vtedy tam začali umierať seniori vo veľkom. Hej. Čiže to k tomu. A teraz, Milan, nech sa ti páči, môžeš reagovať. Ešte som chcel povedať dve veci. To WHO nie je platené len Gatesom a štátmi, ale hlavne je platené farmafirmami. A ja som počas covidu veľmi detailne sledoval webovú stránku www.whostatistic.com, myslím, a musím povedať, že túto stránku som už neobjavil a zistil som, že WHO má nové webové stránky a už tie stránky nefungujú len ako štatistiky, ale fungujú už ako, by som povedal, taká nadštátna sila zdravotná, ktorá má tendenciu všetkým rozkazovať a všetkým vysvetľovať, ako to treba robiť, a pomaly, ale isto sa snaží prebrať tú iniciatívu. Takže každý, kto sledoval kedysi tieto stránky WHO, nech sa na nich vráti a možno, že to bude zaujímavá debata, čo sa tam zmenilo v priebehu 2 rokov. Ďakujem. Ja predtým, Peťo, ako ti dám slovo, sa chcem spýtať. Vznikla tu v momentálnej dobe pred mesiacom nejaká aktivita zo strany vlády, ktorá má za úlohu prešetriť, a teraz budem citovať presne, prešetriť postupy manažmentu covidu.
čo z môjho pohľadu, ale aj z pohľadu mnohých iných, evokuje len čisto, či náhodou tieto postupy bolo postupované správne. Každopádne by sme sa mali na to pozrieť kúsok ináč. To otázku dokončím, ale až po telefóne. Dobrý večer, prajem, ste vo vysielaní. Dobrý večer, poslucháč Jozef. Ja len taká malá poznámka na vašich hostí a na pána Sabielu. Netreba sa bať pomenovať veci, pomenovať ľudí, pomenovať situácie. Proste, lebo ľudia to musia pochopiť. Nie každý vie takzvanú tú kľučkovaciu metódu povedzme odpovedí. A poviem tomu toľko, možno pán Sabiela vie, o programe MK Ultra. MK je Mind Control Ultra, tí, ktorí nevedia, nech si to dohľadajú. Začalo sa to, predpokladám, v nacistickom koncentračných táboroch, potom to dotiahli v Amerike a teraz sa to práve s tým cirkusom 2019-2021 aplikovalo na celoplošne na celý svet. Takže nebojte sa, lebo všetkých nás zavrieť nemôžu a keď zavrú, tak pustiť musia. Držte sa a pokračujte ďalej. Ďakujem pekne. Dobre, takže počkaj, ja dokončím, lebo bude toho veľa. Hej. Čiže hovoríme o postupoch. Každopádne my sa musíme začať pozerať na úplný začiatok. Ako je možné, že sme dovolili a kto to urobil? Ako je možné, že sme dovolili, aby to všetko sa udialo? Ako je možné, aby sme dovolili, aby 22 000 ľudí umrelo? Tu ide o to, že napríklad môžeme to porovnať. Hej. To je tak, ako keby začali teraz počas druhej svetovej vojny nacisti kontrolovať postupy, že či sa správne použil cyklón B. Namiesto toho, aby začali riešiť, ako je možné, že sa použil cyklón B. Hej. Čiže tieto otázky si musíme dávať a tieto odpovede potrebujeme dostať. Hej. A čo sa týka pána poslucháča, tak čo sa týka toho MK Ultra, tak aspoň čo ja mám informácie, tak ide o programovanie jednotlivcov, čo znamená napríklad, že tie urobia pokus, respektíve ovplyvnia jedného konkrétneho človeka a v danú chvíľu ho zapnú. Áno, a potom robí veci, ako napríklad strieľanie na vysokých školách. Peťo? K tomu vyšetrovaniu tej našej komisii a poverenému poslancovi Petrovi Kotlárovi ja len toľko, že všetci dúfame, že sa im bude dariť a naozaj zverejnia, čo sa tam naozaj dialo. Už len tie podozrivé nákupy tých testov a tých vakcín. Samozrejme k tým nákupom včeličiek už teraz sa vyjadrili odborníci, že Európska komisia odmietla tie začiernené zmluvy im vydať a zverejniť, takže stále v tomto asi neprelomíme, ale ako sa tu nakupovali testy cez nejakú trnavskú firmičku a ako sa vlastne miliardy zo štátneho rozpočtu obetovali na nezmyselné opatrenia, takže to by sa vyšetriť podľa mňa dalo. Samozrejme, tieto veci, ako nepochopiteľne sa niektorí ľudia správali a ako naleteli na túto propagandu, už boli viackrát mediálne odborníkmi a psychológmi objasňované, že keď v ľuďoch sa vyvolá strach a ten sa za asistencie médií a politikov a tých rôznych dobre zaplatených vedcov podarilo, a keď sa im každých 30 minút bude v médiách hovoriť, ako niekde zomierajú ľudia a aké sú preplnené nemocnice, že tí ľudia sa začnú správať neracionálne a stádovite a budú poslúchať to, kto im povie, že toto je riešenie. Napríklad, čo sa týka tých nemocníc, ak by som postupoval podľa tej chronológie, tak nám stále tvrdili, aké sú preplnené nemocnice. Ale tie nemocnice naozaj neboli preplnené po celom svete a ani u nás, pretože mal som známych zdravotníkov a viem, čo sa dialo, že poslali všetkých pacientov zo všetkých oddelení domov, aj keď im hrozilo, že teda to neprežijú,
a potom koncentrovali ľudí na oddelenia, ktoré nazvali covidové a tam dávali všetky možné prípady, aj treba z fraktúry, ale urobili mu test a povedali, že tak ty máš pozitívny test, tak ty budeš na covidovom oddelení, pretože tí nemocnice si tak finančne veľmi pomohli. Bolo to všetko nastavené tak, že ak nahlásia covidového pacienta a budú sa o neho starať, dostanú možno až 10-násobne väčšie peniaze, ako keby to bol obyčajný pacient s úrazom. A takisto sa postupovalo v celom svete a my sme tento postup iba okopírovali a doteraz je vidno videa, aj dnes som nejaké zdieľal, ako zdravotníci v prázdnych nemocniciach po celom svete napríklad tancovali a podobne a potom im ľudia pod oknami tlieskali a spievali a robili hromadné tance a podobne, pretože nemali pacientov a v USA napríklad prepustilo sa cez COVID, cez tú obrovskú tzv. Pandémiu, keď ti stavali mobilné nemocnice, ktorých nikdy nikto nebol a stany na uliciach, tak prepustili 1/3 zdravotníckeho personálu kvôli tomu, že prepustili domov všetkých pacientov a venovali sa teda iba tým, akože, ktorí mali pozitívne testy na COVID, lebo za to sa platilo, za to sa z poisťovní platilo a tomu sa venovali. Takže u nás, aby som ďalej postúpil tej mojej malej chronológii, iba pripomeniem to, že 3. marca 2021 tu na Matovičová vláda zaviedla zákaz nočného vychádzania, čo bolo tiež úplne nelogické, pretože ostatné krajiny mali práve že v noci povolené vychádzať. Takže to bolo iba tak na okraj taká perlička. A v niektorých krajinách tie zákazy vychádzania boli naozaj brutálne. V Austrálii ponad domy lietali drony a ľudia nemohli výjsť ani do svojej záhradky. Takže taký jeden vtip odtiaľ, aby sme sa aj trocha zasmiali, že v Austrálii písal na ten úrad verejného zdravotníctva človek, že sa mu zapchalo WC v dome a že či môže použiť kadibudku na záhrade. A asi za 10 minút, keď mu odpísali, že áno, že môže, že dron vás nebude toto obmedzovať a sledovať, tak vyšiel von a zase im napísal, že bohužiaľ už neskoro. Takže istý časový úsek na to rozhodovanie, či môže výjsť do svojej kadibúdky, nebol dostatočný na to, aby to vydržal. Takže len toľko k tomu. No čo sa týka ešte tej postupnosti, čo sa tu dialo, tak samozrejme všetko tieto negatívne veci ustupovali v letnom období, lebo naozaj ľudia neboli ochotní sa dusiť v tých dusítkach ešte aj v lete. Aj keď niektorí presvedčení, som ich videl na vlastné oči a sú aj videá, že plávali v respirátoroch v bazénoch alebo plávali vo voľnej prírode na jazere v respirátore, takže to boli tí presvedčení. No a celé toto sa skončilo v podstate pred 2 rokmi plus pár dní tým, že sa začala vojna na Ukrajine. Takže naozaj ten Putin by si zaslúžil asi aj Nobelovú cenu za medicínu, že vyliečil celý západný svet z covidu takto jednoducho a bez nejakých opatrení a včeličkovania. Ďakujem Peťo. Ja si myslím, že niečo sa nepodarilo, preto musela začať druhá fáza v zmysle tej vojny na Ukrajine. Každopádne, máme tu otázku. Peťo, na teba. Zdravím. Ak je pravda, že bolo pichané niekomu placebo, bolo to aj štatisticky evidované, lebo inak to nemohlo mať absolútne význam. A používanie placeba sa predsa robí len pri štúdiu na začiatku, pri dobrovoľníkoch a za peniaze. Peter z Martina. Takže EMA, lieková agentúra európska, aj samozrejme americká CDA schválili používanie týchto neoverených, dá sa povedať, látok mRNA iba pod podmienkou, že pôjde o klinickú štúdiu. Takže si to môžete pozrieť aj naštudovať na internete, že toto bola klinická štúdia a všetci odborníci, vakcinológovia, imunológovia, profesori, na to je x videí, vám potvrdili vtedy aj počas toho, že pri klinickej štúdii musí byť
použitých 50% placebo. Tak to placebo je roztok chloridu sodného, čiže soli, tej, čo si dávate do polievky, pretože tá nevytvára osmotický tlak. Keď by vám strekli čistú destilovanú vodu, tak sa do nej vcucnú všetky minerály a vitamíny a môže to skončiť zle, ale tá slaná voda, fyziologický roztok sa môže dať a potom sa môžu sledovať tie dve skupiny tých zavčeličkovaných. Tí, čo dostali placebo, je to jednoznačne zistiteľné v krvi, že nič také ako rôzne látky, ktoré sú v týchto včeličkách, nedostali. A tí, čo ich dostali, a dokonca aj teraz, aj v mnohých štátoch je to tak, že tvrdia tí rôzni odborníci, čo sa zaoberajú krvou, že krv týchto ľudí, čo dostali tzv. Ostru, tak je trvalo zmenená a poškodená a dá sa to dokázať doteraz, že či ju dostali alebo nedostali. Takže dokonca, že nie je záujem o krv týchto, keď idú ako darcovia, pretože nemusia aj sa ich ani pýtať, či mali včeličku, či nie, ale keď sa tá potom krv skúma ďalej a dáva na spracovanie, tak na mnohé veci sa nehodí a nedá sa to s nej vyselektovať. Samozrejme je veľmi na vyhadzov, aby to niekto z týchto odborníkov tvrdil priamo, ale sú napriek tomu videá a ja som urobil zoznam stoviek ľudí, ktorí majú akademické tituly, sú docenti v odboroch aj vakcinológia, ktorí vám to potvrdzujú a ten zoznam mien je veľmi dlhý a aj doteraz prebiehajú trebárs na servery na YouTube Inovace republiky, si môžete nájsť profesor Turánek, ktorý potvrdí tieto negatívne rôzne účinky, profesor v Čechách Berán a podobne. U nás sankcionovaní a vyhodení mnohí lekári a odborníci, najväčší z nich docent zo slovenský imunológ a zaoberajúca sa týmito vecami pán doktor Lakota, ktorého rôzne odborné články si môžete nájsť. Trebárs aj mal aj rozhovory v Slobodnom vysielači a rôznych iných médiách práve na túto problematiku. Takže k tomu by som toľko a teraz nechám kolegovi zase Milan doplniť. Tak samozrejme, že bavili sme sa o tom, aké anomálie a čo treba dať tej našej komisii. Tak samozrejme, že prvú vec, ktorú treba preskúmať, že počas covidu sa dialo to, že práve tí, ktorí nemali žiadne príznaky, tak práve tí boli trestaní, že môžu byť chorí. Tak to je svetová anomália, odkedy svet svetom stojí. Hej? No ale potom treba si aj hovoriť, čo sa dialo v nákupných centrách, buzerovali ľudí, že nešli po šípkach, samozrejme kasy sa zakrývali plexisklom, ale to, že tovar chytali aj tie pokladničky, aj to už nikoho netrápilo. Išli ste sa najesť, v parlamente sedelo 150 ľudí vedľa seba, ale vy ste nemohli chodiť na vychádzku. To sú také anomálie, za ktoré sa predsa musí niekto zodpovedať. Hej? A povedzme si, zmizla chrípka, prišiel COVID, dneska máme zase len chrípku. Tak ako to vlastne je? Tak vieme, že sú to príbuzné vírusy, ktorí, a dneska vieme, však potvrdil to aj Fauci, že PCR testy zo 70% sú neúčinné, sú nepreukázané. Pol roka sa špekulovalo, koľko replikácií treba urobiť, aby sa dokázalo, že ten človek je infekčný. A my sme napríklad robili 30 replikácií, ale v Spojených štátoch CDC už nariadilo napríklad len 16 opakovaní, pretože im vychádzalo, že infekční sme všetci a pritom, tak ako som povedal hneď v tom prvom bode,
bezpríznakový. Áno, takže tu sa diali prečudesné veci len preto, aby sa mohli robiť lockdowny a nosili rúšky a podobne. A nebudem ďalej rozoberať tieto veci, len treba povedať, nie všetci sa zbláznili. A veľmi jeden štát, ktorý stále pripomínam, je Nikaragua, aj tie okolité štáty tej Strednej Ameriky. V Nikarague neboli absolútne žiadne opatrenia. Je to štát, ktorý má 6,5 milióna ľudí. Viete, koľko ľudí im zomrelo na COVID? 8. Oni akurát testovali ľudí, ktorí prileteli do ich krajiny, či sú alebo nie sú chorí. U nich nebolo žiadne opatrenia, nezatvárali školy, nenosili rúška, tam prebiehal úplne normálny život. Takže ak sa niekto chce vyvliesť o zodpovednosti za 22 000 úmrtí, budeme musieť byť razantnejší, tvrdší, dôslednejší a hľadať, prečo sa to dialo a brať týchto ľudí na zodpovednosť. Ďakujem. Ako by som to rozviedol? Je jasné, že tí, čo nám vtedy vládli, mali aj svoje osobné záujmy. A vlastne dá sa povedať, že ich dokonalo využili. Je ale otázka, že či daní vládni predstavitelia vtedajší majú, respektíve my, či máme možnosť tých vládnych predstaviteľov vtedajších zobrať nejakým spôsobom na zodpovednosť a či máme tie zákony tak prichystané a pripravené, aby to bolo možné. Peter? Tak je tu možnosť a je tu možnosť aj vďaka tej vyšetrovacej komisii pána Petra Kotlára, poslanca Slovenskej národnej rady alebo Slovenského parlamentu. Ale zatvára sa napríklad časové okno, čo sa týka pána Matoviča, tedajšieho premiéra, pretože on síce teraz kandiduje za prezidenta a vie, že nebude prezidentom, ani nemá žiadnu šancu, ale chce sa zviditeľniť a to svojou retorikou v médiách sa pripraviť na ďalšiu kandidatúru v eurovoľbách, vo voľbách do Európskeho parlamentu v júni tento rok, čiže o pár mesiacov po týchto prezidentských voľbách. Pretože v našom parlamente existuje určitá väčšina, ktorá by prehlasovala, že sa má vydať na trestné stíhanie, pretože koalícia má 78 hlasov a určite niektorí aj z opozície sú dostatočne nahnevaní, aby to odhlasovali a zbavili sa ho. Ale keď sa dostane, nedaj Boh, do Európskeho parlamentu, tak tam nie je šanca, že by Európsky parlament, ktorý je obrovský, odhlasoval, aby nejaký poslanec, ktorý bude tvrdiť, že ho chcú stíhať kvôli protipandemickým opatreniam, aby ho vydali. Takže tá imunita bude oveľa silnejšia, aspoň tak mi to vychádza, že toto je jeho zámer. Takže to časové okno je veľmi malé, pretože ten hlavný vinník tam môže ubziknúť, pretože síce bola nejaká odborná rada, konzílium lekárov a komisia, za ktorou sa schovával, ale množstvo tých opatrení vymýšľal on sám a to konzílium s ním nesúhlasilo, čo sme vtedy videli aj tým, že doktor, ktorý bol predseda tohto konzília, odstúpil. Mám treba na mojom kanáli o tom video, prečo odstupuje. Skrátka, že vôbec nedal na rady odborníkov, ale presadil si vždy svoje a preto predseda tejto komisie doktor odstupuje. Takže takéto informácie. No a čo sa týka napríklad iných politikov, tak pani Veronika Remišová, myslím, je dostatočne potrestaná tým, ako ju ľudia teraz vnímajú a mala zaujímavé video denníku N s Monikou Todovou, kde hovorila aj spolu s Milanom Krajniakom, tedajším ministrom, ktorý propagoval to druhé SNP,
a ona tiež bola vo vláde, tak ona sa vyjadrila, že 3-krát bola zavčeličkovaná a po každom to včeličkovaní dostala COVID a vždy ešte horší a horší a horší. No a Milan Krajniak, to video je dostupné, môžete si ho nájsť a Milan Krajniak sa vyjadril, že 3-krát a dosť a keď sa ho zarazená Monika Todová pýtala, že prečo, tak povedal, že to bolo neúčinné a to bolo zbytočné a celé jeho vyjadrenie si pozrite sami na videu, keď tomu neveríte. Takže toľko. No a keďže veľa ľudí malo žiadne príznaky, predpokladám, že dostali teda to placebo v rámci klinickej štúdie, ktorá to bola klinická štúdia, ale táto pani Remišová zrejme mala tú smolu, že asi nedostala to placebo, keď mala také silné príznaky. Už aj teraz mocne hlasia aj v Čechách, že je epidémia srdcovo-cievnych ochorení a náhlych srdcových zlyhaní. Videli sme, že v Británii teraz bolo video s odborníčkou, že sa tam riešilo v britskom parlamente, síce zúčastnilo sa iba niektorí poslanci, také sedenie k nežiaducím účinkom a podobne. Áno, takže niečo sa dáva do pohybu, tak dúfajme, že treba aj pán Fico ako prvý premiér na svete, za čo chválili v amerických alternatívnych médiách, sa vyjadril proti tomuto včeličkovaniu. Takže dúfajme, že sa niečo posunie vpred, aby som nechal čas aj ostatným. Posledné 3 minútky, Milan. No, takže poviem len pár poznámok. V Španielsku prebiehal súdny proces, kde dokázali, že ten grafen sa nachádza v tých včeličkách a súdny proces žalovaní vyhrali. Takže ak sa to dotiahne dokonca aj po odvolaní, bude to celosvetový precedens, takže sa niektoré veci budú dať konečne pohnúť. To je prvá vec. Druhá vec, jak som hovoril na začiatku, robilo sa 22 by som povedal, opatrení alebo zmien v ústave, ale tie sa robili až ex post. Takže samozrejme, že treba hneď zobrať pána Mikasa a pán Mikas jasne potvrdí, že on v tom sám nebol, pretože on vydával vyhlášky, ktoré mu ale zákon neumožňoval a všetky zmeny, ktoré robili, znova sa diali až ex post. To znamená, že trestnoprávna zodpovednosť je tam jasná, len netreba čakať, že dobre, až to komisia celé vyšetrí. Komisia by mala tieto veci, ktoré sú definitívne jasné, o ktorých aj pán doktor Weiss, ktorý bol už spomínaný, hovoril a chcel ich dávať na súd pre ľudské práva, tak toto sú veci, ktoré sú jasné a tieto by sa mali okamžite už dať von. A povedzme si na rovinu, to divadlo, ktoré sa dneska deje kvôli trestnému zákonu, tam sa o nič iné nejedná, len o to, že ak by musel odísť Lipšic a celá tá jeho klika, v tom prípade by bol otvorená cesta pre právo. Milan, ďakujem veľmi pekne. Túto tému ešte nemáme uzavretú. Neprebrali sme ešte dôležité veci a hlavne sme neprebrali súvislosti medzi covidom a chystanou chorobou X. O tom si samozrejme povieme na budúce. Ja musím poďakovať za dnešný večer mojim 2 hosťom. Prvým je pán inžinier Peter Sabela. Ďakujem, Peťo. Ďakujem aj ja. Ďakujem za pozornosť a dobrú noc. Pekný večer prajem. A takisto aj tebe, Milan. Pán Milan Klimeš, samozrejme. Ja prajem všetkým pekný večer a som rád, že sme si mohli takto pohovoriť. A budem sa tešiť na ďalšiu reláciu, kde dokončíme veľmi dôležité informácie. A vám, milí poslucháči, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám príjemnú, sladkú dobrú noc. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.